V Kameničnej v tomto roku oslavovali 15. výročie vzniku klubu Shinki Okushin Karate. Nositeľ 3. danu, majster János Markovič, počas týchto rokov vybudoval ďalšie základne na Žitnom ostrove, a to v okoličnej Zemianskej Olči, vo Veľkom Mederi, v Okoči, v Dunajskej strede a v ďalších dedinách, kde sa karate venuje viac ako 200 cvičencov. Počas týchto rokov sa zverenci trénera Markoviča zúčastnili mnohých pretekov doma i v zahraničí a boli veľmi úspešní. Rok 2013 im priniesol mnoho úspechov. O tom svedčí 80 zlatých a množstvo strieborných a bronzových medailí. Na nedávnych majstrovstvách Európy, ktoré boli v Rumunsku, dvaja pretekári klubu dosiahli športovo-historický úspech pre klub. Adrian Bajči z Okoče v mládežníckej kategórii vybojoval striebornú a Kristýna Hupianová z Kamenišnej v kategórii U22 bronzovú medailu. A naviac Adrian Bajči v uplynulých dňoch v Záhrebe na LKKP získal prvé miesto v súťaži. Tréner János Markovič poznamenal, že do zbierky im chýba už len zlatá medaila, ale obidvaja jeho pretekári majú na to, aby ju získali. Tréner dúfa, že jeho sen, zisk medaily z majstrovstiev sveta v priebehu ďalších 5 až 10 rokov sa stane skutočnosťou. Mimochodom, v týchto kluboch karate, okrem mládeže a dospelých kategórií, sa zaoberujú aj s tými najmenšími. Už 4 a 5 ročné deti zaučajú hravou formou a s prípravnými cvičeniami do ktajov karate.